Tak, a som tu. A mám misiu. Dnes bude treba nielen zohnať a zožrať ten najlepší koláč v tomto štáte, ale si ho aj užiť tým správnym spôsobom. Toto však nie je len o koláči. Vôbec nie. Je to o tom dobrodružstve, ktoré som dnes zažil. Z tichého predmestia som sa dostal až sem, do pulzujúceho srdca Floridy, s chuťou na dokonalý dezert, ktorý si vychutnám priamo na pláži. Poďte so mnou. Dobré jedlo treba vedieť najprv splašiť a potom správne vychutnať. Podľa mňa. Čaute, ja som Buko a mám rád bicyklové dobrodružstvá. Dnes urobíme niečo špeciálne. Spojím dve veci, ktoré milujem. Bicyklovanie a hľadanie famózneho jedla. Ak kričí niečo Florida viac ako spálené plecia a aligátory v správach, tak je to Key Lime Pie, limetkový koláč. Táto dobrota je od roku 2006 oficiálnym koláčom štátu Florida, a to z niekoľkých dôvodov. Sladkosť, kyslosť, chrumkavosť a krémovosť. Dnešný plán je teda jasný. Štartujem v pokojnej štvrti Miami Shores, na bicykli prejdem cez mesto, urobím jednu dôležitú vzdelávaciu zastávku, potom sa presuniem cez legendárne Benátske ostrovy, čiže Venetian Islands, a pristanem priamo v Miami Beach. Tam si kúpim jeden starostlivo vybraný koláč a zjem ho na tom najlepšom možnom mieste, s nohami v piesku a s pohľadom na oceán. A obliekol som si k tomu dnes dres domáceho tímu. Čo vlastne hľadám v dokonalom Key Lime koláči? Je to poprvé kôrka. Tá musí byť z tých takých sušienok, musí byť maslová a chrumkavá. Po druhé plnka, to by mala byť taká kombinácia sladkého skondenzovaného mlieka a kyslosti a takej vanilkovej jemnosti z tej limetky. A po tretie, na vrchu musí byť šlahačka, ale taká jemná, nesmie byť moc intenzívna na chuti, aby to neprepálilo tie ostatné chute. No a keď všetko toto spojíš dokopy, ochutnáš, tak si povieš, že no, hej, toto je Florida. Ideme na to. Moje dobrodružstvo štartuje tu v Miami Shores. Je to taký ten typický ospalý kút v Miami, palmy, nízke domčeky s dokonalými trávnikmi a ticho, ktoré preruší len vtáčí spev. Je to idylka, ale my dnes ideme za ruchom veľkomesta. Prvé kilometre sú ako rozcvička, šlapem si to po rovine pokojnými uličkami smerom na juh. A potom to príde. Z pokojnej bočnej ulice vchádzam na Biscayne Boulevard. To je ako skočiť z potôčika rovno do rieky. Zrazu sú okolo mňa 4 prúdy aut, trúbenie, mrakodrapy a energia, ktorú tu doslova cítite vo vzduchu. Jazda po Biscayne Boulevard je skúška odvahy, aj keď je tu taký cyklopruh, ale jazdia tu šílene okolo teba, že stále treba byť v strehu, ale tie výhľady stoja za to, aha. Som pred supermarketom Publix a nejdem si ešte kúpiť koláč, ale som na takej malej výskumnej misii. Hovoríme tu celý čas o nejakom Key Lime Pie, limetkovom koláči, ale ako vlastne tá floridská limetka vyzerá? Ukážeme si. Pozrite sa na ten rozdiel. Vedľa seba ležia bežné limetky, veľké, tmavozelené, oválne, a tieto malé, gulaté, žltozelené guľôčky. Toto sú práve Key Limes. Sú menšie, majú tenšiu kôru, viacej mienok, ale hlavne sú kyslejšie a aromatickejšie v porovnaní s klasickou limetkou. Práve táto intenzívna, takmer kvetinová kyslosť je to, čo robí Key Lime Pie takým výnimočným. Mnoho koláčov, ktoré sa dnes predávajú, ich ani nepoužíva, ale ja dnes hľadám ten poctivý. Tak, a teraz, keď vieme, čo je srdcom nášho dezertu, môžeme pokračovať v ceste. Teraz prichádza tá časť cesty, na ktorú som sa tešil najviac. Odbočujem na Venetian Causeway a toto, priatelia, je čistý luxus.
Hneď ako vojdem na prvý z mostov, ktoré spájajú 6 umelých ostrovov, svet sa zmení. Hluk mesta ostáva za mnou a predo mnou sa otvára panoráma, ktorá berie dých. Na oboch stranách Tyrkisová voda zálivu, v diaľke mrakodrapy downtownu a na druhej strane sa už črtá Miami Beach. Cesta je tu veľmi príjemná s vyhradeným cyklopruhom cez všetky ostrovy, na ktorých sú takéto luxusné vily. Prehliadka zadarmo, sa tu cítim ako v nejakom starom hollywoodskom filme. No, treba vedieť, kde sú many. Tento úsek dlhý asi 4,5 km nahradil pôvodný drevený most z roku 1913 a dodnes si zachováva svoj historický šarm. Blížim sa k Miami Beach, kde ma čaká finálna úloha – získať koláč. Ozaj, a vieš, koľko som tu stretol chodcov na cyklochodníku? 0. Hej. Dá sa to. Počkaj, tu ešte nie sme. Pretáčam ti to ešte nazad. Dorazil som do South Beach a som na Alton Road, hľadám supermarket The Whole Foods. A prečo práve ten, pýtaš sa? No, oni si zakladajú na kvalite surovín, takže pevne verím a dúfam, že ten koláč bude dobrý a bude stáť za to. Parkujem bicykel a vchádzam dnu. Klimatizácia je po jazde na slnku ako pohľadenie. Inak v tomto obchode dostať aj pozničku. A nie, ani toto video nie je sponzorované. Mierim rovno do pekárenskej sekcie a je tam. Vyzerá presne tak, ako som si predstavoval. Kôrka, plnka a pár oblúčikov šláčky. Beriem si jeden kúsok. Ozaj na Hero nájdeš recept na tento koláč. Samozrejme z takých limetiek, ako bežne dostať doma na Slovensku. Trošku som ten postup ohol podľa našej geografickej dĺžky a šírky, ale sľubujem, že to bude chutiť ako originál. Inak je to strašne smiešne jednoduché upiecť to, tak do toho neboj sa. Vyskúšaš niečo nové a za cenu slajsu koláča podporíš tento kanál, čo je super. No, misia takmer splnená, teraz už len nájsť to správne miesto. S krabičkou v batohu sadám na bicykel a šlapem posledných pár metrov smerom k oceánu. A je to tu. Sedím v piesku na South Beach. Predo mnou šumí oceán a slnko príjemne páli. Opatrne otváram svoj úlovok a túto umelú ozdobu dávam do prdele. O, to je biela čokoláda. Poďme na to, kým sa neroztopí. Na prvý pohľad super, plnka je taká bledožltá. To znamená, že tam asi nedávali nejaké umelé farbivá, čo je vždy dobre. Vonia veľmi sviežo, lahúčko. A kôrka je presne taká, ako má byť. Maslová, chrumkavá, delikátna. Není rozmočená. Perfektné. A teraz to najlepšie.
Šláčka. Aj do toho dali trošku citrusu. A dáme plnku. Prepáčte, ja nie som food vlogger, ja to neviem tieto veci povedať inak. Ja pierle, sa vraví. Je to úplne také, že sladké, kyslé, vyvážené také, akože už som to jedol aj predtým, ale tento sa fakt podaril. Neviem ani rozprávať, čo mysliny. Do riti. V tejto chvíli, na tomto mieste, v tento čas, je to najlepší koláč na svete. Je to spojení chutí s okamihom. Sladká chuť koláču so slaným vzduchom z oceánu. To si musíš v tejto chvíli povedať, že to je Florida na tanieri. Ale kľudne to vyskúšaj aj v Španielsku alebo v Taliansku, veď vzduch je slaný aj tam. Recept máš. Tu si pozri, ako som sa vypravil za haluškami do Terchovej. To bol tiež taký spontánny nápad, ktorý sa extrémne oplatil. A pesnička k jazdeniu na tento týždeň je Seminole Wind od floridských J.J. Gray and Mofro.